Ježiš povedal neuveriteľnú vec. V kapitole 14:12 Ján hovorí: budete robiť väčšie skutky, ako ja konám. Ježiš mal v nás dôveru. Vedel, aký potenciál je v nás. Prečo si neveríš ty? Prečo stále čakáš, že niekto alebo niečo ti na tvojej ceste možno pomôže? Všetko máš v sebe. Stačí to len odomknúť, otvoriť. A to, na čo si celé tie roky čakal, sa začne hrnúť. Nezabúdaj na to. Veril ti samotný Boh. To už o niečom svedčí.